Čaute, tu je Dimtroic a ja som si urobil hru. Neviem ešte, ak sa bude volať, ale asi bude sa to volať, že dobrodružstvo v kocke. Nejak tak, alebo inak, alebo kocka sa to len bude volať. Vy ste vlastne čierna kocka, ktorá prechádza levely a musí sa uhnúť tým červeným kockám a zbierate peniaze. To je všetko o tejto hre. Má to 15 levelov a nevýhoda tejto hry je, že tu nemáte checkpointy. A túto hru som vlastne vymyslel a vyrobil game makery ja. A tak, robil som to celý deň, takúto jednu bullshitnú hru. Som robil celý deň, ale hrateľnosť to má dobrú, ale grafiku má naprd. Takže ideme na ďalší level a ďalší. A keď zomrete, idete úplne na prvý level. To je nevýhoda tejto hry. A je to vlastne taký challenge, že máte splniť 15 levelov. A je to docela ťažké od tých viac levelov. Obama Gangnam Style. A vlastne všetko ovládate šípkami. Ideme teraz takto. Obama Tela Style. To som background dal takýto. Je tam mi uteká gulička, jedna gulička. Ne, teraz ma predosleduje, dobre. Takže vyhol som sa tejto blbej kocke. Takže posielajte video odpovede, že či ste to dali rýchlejšie než ja. A link vlastne, aby ste mali túto hru. Oh my god, tak blízko som bol, takže idem moc znova, ja som failer. Kokos ešte aj moju hru budem failiť, však ja som to všetko robil a furt to failim. A tí nepriateľe mi to kazia. Túto a kašľam na te money. A tuto musíte mať inštinkty, že kedy pôjde ten nepriateľ a kedy ne. Tuto nebol žiadny nepriateľ, len keďže som chcel zobrať peniaze, ináč u cieľa nebol nepriateľ. Takže a tuto je ďalší nepriateľ a tuto toto si musím načasovať. A načasoval som si to, musí to mať úplne načasované. Už som bol skoro pri cieli. Ja som teda failer. Obama Gangnam Style. Wop. No, poďme už to dal. Docela ťažké je to. Ja som už 2-3 krát failil, myslím. Toto je úplne... Dlho som to robil, ešte to, že tých nepriateľov, hráčov a tie dvere nastavovať domy a tie steny, že nemôže cez ne prechádzať, ale dotkne sa ich, to som robil fakt dlho. A levely som robil asi hodinu. Obama Gangnam Style. Dal som to ten level. Takže keď to dáte rýchlejšie, túto hru než ja, tak mi pošlite video odpoveď. Povedzte, ja som dal viac než Dimtroic. Toto je... Viete čo? Ja na to kašľam. Ne. Musím si ju zahrať, lebo som aj vytvoril túto hru. Musím byť aj na konci, lebo som vytvoril. A musím to otestovať, lebo som vytvoril túto hru. Obama Gangnam Style. Prehral som sa.
A to nervuje fakt to, že tam napíše, že prehral si. Troll. Noob ti tam ešte napíše. Ja to zmením, že si noob. Obama Gangnam Style. Dal som level. Toto je ľahký level, lebo tu úplne je ľahký. No. Kde toto máme? Ja mám len jajajaj. Obama Gangnam Style. Ideme takto. Počkáme si. Ale docela pomaly sú tí nepojadatelia. Ja failujem. Fail. Takže ideme zobrať tieto debiliny. Dobre. Ešte zahrajte si ju vy a povedzte, či tam není nejaký bug alebo niečo také. Rád si vaše video odpovede pozriem a dajte mi odber za túto hru, lebo fakt som to robil dlho. Fakt celý deň som touto hrou zabral. Celú sobotu som zabral. Takže prosím, dajte mi za toto like, alebo odber, alebo napíšte nejaký koment. Fakt som to dlho robil. Oh my god! Takže toto je pre moju hru všetko. Urobím asi aj 2. Link bude v popisku videa. Takže ja sa s vami môžem už lúčiť. Fakt, buď oceníte komentami, že úplne dobrá hra, oceníte moju hru, alebo ma podporíte odberom alebo lajkom. A komu sa to nepáči, nech ide do riti, robil som to celý deň. Kokos. Čaute ľudia. A pozrite si v prípade ďalšie videa, čo som vytvoril. Čau.